Viete, čo je najzvláštnejšie na prvej planéte slnečnej sústavy? Vidíme ju každý deň. Je zaplavená lúčmi našej hviezdy, žiari jasnejšie než ktorákoľvek iná planéta. Starí Rimania jej dali meno svojho boha. O jej existencii vieme tisíce rokov. A pritom takmer nič nevieme. Predstavte si, že ľudstvo vyslalo do vesmíru 7-krát sondy k vzdialenému Jupiteru. Raz ku Saturnu, Urá, Neptún, k pekelným kométam a asteroidom roztrúsením po celej slnečnej sústave, no k Merkúru, nášmu najbližšiemu susedovi, ktorý je vzdialený od Zeme približne 77 miliónov kilometrov, sme počas celej histórie kozmonautiky poslali len 2-krát. 2-krát. Čože? A viete, čo je najbezhlavnejšie? Jupiter je 8-krát ďalej od nás ako Merkúr. No napriek tomu sme ho skúmali s maniakálnou vytrvalosťou, zatiaľ čo Merkúr sa 40 rokov ignoroval. Prečo? Je nudný? Možno sme o ňom všetko vedeli už pri prvom pokuse? Ani náhodou. Merkúr je planéta, ktorá sa taví na Slnku. Je to planéta, ktorá sa zmršťuje ako jablko, ktoré vysychá pod lúčmi. Planéta s magnetickým poľom, aj keď podľa všetkých zákonov fyziky tam nemá byť. Planéta, kde jeden deň trvá 2 roky. Kde Slnko vychádza, zastavuje sa na oblohe, ide späť a potom znovu napreduje. Akoby v nejakej psychodelickej snímke. A my sme si mysleli, že je pevne pripútaná k Slnku jednou stranou. Po stáročia sme na ňu pozerali a nedokázali pochopiť najzákladnejšiu vec. Že sa točí. Astronómovia sledovali Merkúr každých 118 dní, videli tú istú stranu a boli presvedčení, že je to prílivové zovretie. A pritom sa planéta presne 2-krát otočila. Doslova nás škádlila, ukazujúc nám stále tú istú tvár v dokonalých intervaloch. A pravá príčina, prečo sme tak dlho ignorovali Merkúr, je ešte šialenejšia. Chápete, dostať sa k nemu je ako skočiť do ohňa. Nielen sa k nemu priblížiť, ale naozaj skočiť do najhorúcejšieho miesta, kde teplota dosahuje 400 stupňov Celzia. Táto teplota je podobná teplo niektorých pecí na drevo, moji priatelia. Vaša vesmírna loď sa tam doslova taví. No horúčka je ešte len začiatok. Skutočný horor začína, keď sa snažíte spomaliť. Gravitácia Slnka vás ťaha stále silnejšie, ako vír, z ktorého niet úniku. Aby ste spomalili dostatočne na vstupe na obežnú dráhu Merkúru, potrebujete toľko paliva, že sa jednoducho nezmestí na vesmírnu loď spolu s vedeckými prístrojmi. Je to ako plávať proti bielým prahom, ktoré sú väčšie než slnečná sústava. 30 rokov vedci lámali hlavy nad týmto problémom. 30 rokov bola Merkúr nedosiahnuteľná. Najbližšia planéta sa stala najvzdialenejšou v doslovnom zmysle slova. A potom prišla žena menom Čenvanen. V roku 1085 pochopila niečo geniálne. Čo ak sa netreba priamo bojiť s gravitáciou? Čo ak môžeme použiť samotnú slnečnú sústavu ako obrovský brzdný systém? Jej plán znel šialene. Vesmírna sonda mala preletieť okolo Zeme raz, okolo Venuše 2-krát, okolo Merkúru 3-krát a potom konečne zastaviť na obežnej dráhe pri 4. prelete. 15 obletov okolo Slnka, 7 miliárd 600 miliónov kilometrov cesty, 6,5 roka letu. Predstavujete si, aké je to prejsť vzdialenosť, ktorá je 100-krát väčšia než priama vzdialenosť k nej? No NASA tejto šialenej myšlienke verila. A v roku 2004 odštartovala sondu s názvom Messenger. Malý prístroj, len 1,5 metra dlhý. Pre porovnanie, sonda Juno má 20 metrov. Messenger bol úplne malý. Mal keramickú teplnoizolačnú ochranu, solárne panely, ktoré využíval ako plachty na zachytávanie slnečného vetra a celý rad vedeckých prístrojov. A začalo sa putovanie. V prvom roku obehol Messenger okolo Slnka a vrátil sa k Zemi. Vedci si overili jeho prístroje na známej planéte. Všetko fungovalo dokonale. Potom zamieril ku Venuši. A tu nastala prvá nepríjemnosť. Pri prvom prelete bola Venuša presne na opačnej strane Slnka od Zeme, bez možnosti rádiovej komunikácie. Sonda spravila niekoľko záberov a vybrala sa ďalej sama. Druhý prelet Venuše dopadol lepšie. Messenger dokonca spolupracoval s európskou sondou Venus Express, realizujúc prvé spoločné merania atmosféry planéty z 2 bodov. A potom prišiel Merkúr. Prvý prelet v januári roku 1888. Všetko prebehlo bez problémov. Druhý prelet opäť bez problémov. A tretí prelet v roku 2009. A vtedy sa niečo pokazilo.
Messenger prešiel do núdzového režimu. Bezpečnostného režimu, ktorý sa aktivuje, keď systémy sondy odhalia chybu. Čo si asi vedci mysleli? 6 rokov letu, miliardy kilometrov, stovky miliónov dolárov. Celá nádej ľudstva na štúdium Merkúru. A na poslednej úseku sa všetko mohlo zrútiť. Sonda močala 7 hodín. 7 hodín hrôzy pre všetkých, čo pracovali na projekte. Problém bol v systéme napájania. Pri prelete mal Messenger prejsť cez tieň Merkúru, fungujúc na batériách 14 minút. Niečo v softveri bolo zle nastavené, no vesmírny počítač sa automaticky reštartoval, keď sa solarové panely znovu nabili. Misia pokračovala. 21. marca 2011, takmer 7 rokov po štarte, Messenger konečne vstúpil na obežnú dráhu okolo Merkúru. Stal sa prvým umelým satelitom tejto planéty v histórii. A to, čo tam videl, obrátilo všetky naše predstavy o prvej planéte slnečnej sústavy na ruby. Začnime tým, že Merkúr nie je len sivý kameň. Pri pohľade naň v skutočných farbách vidíme oranžové odtiene, krémové, béžové. Tmavé škorny sú grafit, ten istý, ktorý používate na písanie ceruskou. Planéta je pokrytá grafitom. A ešte, Merkúr je planéta, ktorá je zo 70% tvorená kovom. Nie kameňom, ale kovom. Je to najviac kovová planéta v slnečnej sústave po Zemi. Jej hustota je taká vysoká, že ak by mal byť veľký ako Zem, gravitácia na jej povrchu by bola takmer rovnaká ako na našej. No Merkúr je menší než satelit Ganymedes od Jupitera, či Titus od Saturna. Tieto obrovské mesiace sú väčšie než celá planéta. Pravda, ich hmotnosť je v niekoľkonásobku menšia. Merkúr je pevný, ako kovová guľa. Na povrchu je gravitácia slabšia než na Marse, aj keď Mars je oveľa väčší. To opäť dokazuje jeho šialnú hustotu. Čo je ešte šialenejšie? Teplota sa pohybuje od minus 173 stupňov Celzia do plus 400 stupňov na jednom mieste planéty. Na strane, ktorá je obrátená k Slnku, je 400 stupňov. Na tmavej strane minus 170. Rozdiel je takmer 600 stupňov. Prečo? Pretože Merkúr nemá takmer žiadnu atmosféru. Technicky vzaté existuje niečo, čo sa nazýva exozemská vrstva, ktorá je taká riedka, že molekuly v nej sa ani nestretnú. Predstavte si atmosféru takú, že častice v nej žijú svojím vlastným životom, nekontaktujúc sa medzi sebou. Bez atmosféry nemôže planéta udržať teplo, a tak tmavá strana sa mení na mraziacu komoru, zatiaľ čo svetlá sa mení na pec. Ale čo sa deje s touto prázdnou exozemskou vrstvou? Slnkový vietor odnáša atómy z povrchu planéty do vesmíru, vytvárajúc za Merkúrom chvost častíc podobný chvostu kométy. Keby ste mohli vidieť Merkúr v určitom spektre, videli by ste, ako z planéty vychádza žltkastý pás natriového prvku. Planéta s chvostom ako kométa. Čo na to poviete? A ešte čo vedcov úplne šokovalo, je to, že na póloch Merkúru leží ľad. Vodný ľad. Na planéte, kde sa teplota cez deň zvyšuje až na 430 stupňov, sa ukrýva voda. Nachádza sa pod hlbokými krátermi, kam nikdy nezachádza slnečné svetlo. Večná tieň, večný chlad. A práve tam, v týchto prírodných mrazničkách, je ukrytých kvadrilión kilogramov ľadu. To je na zemské pomery málo, ale pre budúcu kolóniu na Merkúre je to skutočné pokladnice. Odkiaľ je tam voda? Možno od komét, ktoré preleteli okolo, alebo možno tam bola odvždy. Ukrytá pred nemilosrdným slnkom v najtemnejších kútoch planéty. A teraz sa pozrime na najzvláštnejšiu vlastnosť Merkúru, jeho rotáciu. Pamätáte, že som spomínal, že sme si mysleli, že je prílivovo zachytený k Slnku? No, realita je ešte šialenejšia. Merkúr robí 3 otočky okolo svojej osy za 2 obežné doby okolo Slnka. Tento jav sa nazýva rezonančný stav a kvôli nemu sa na Merkúre dejú veci, ktoré by vám úplne vybuchli mozog. Jeden merkúrsky rok trvá 88 zemských dní. Jedno otočenie okolo osy 59 dní. No deň od východu Slnka po východ Slnka je 2 merkúrske roky, teda 274 dní. Vstávate ráno na Merkúre, sledujete východ Slnka a ďalší uvidíte až o 2 roky podľa miestneho kalendára. A ešte nie je všetko. Obiehaciu dráhu Merkúru je najviac pretiahnutá zo všetkých planét. Občas sa priblíži k Slnku na 46 miliónov kilometrov, inokedy sa vzdiali na 70 miliónov. A keď je najbližšie, deje sa niečo magické. Rýchlosť, akou Merkúr prechádza svojou dráhou, sa zvyšuje na rýchlosť jeho rotácie. A čo sa deje? Slnko sa na oblohe zastaví, potom začne pohybovať späť. Predstavte si, že stojíte na povrchu Merkúru.
Slnko vychádza, rýchlo stúpa nad horizont, blíži sa k poludniu a zrazu sa spomalí, zastaví sa a začne krúžiť dozadu ako na prehrávanej filmovej páske. Potom opäť zastaví a pokračuje v ceste k západu. To je realita, nielen sci-fi. Na Merkúre Slnko skutočne ide po spadky v určitých momentoch. A ešte je tu jedna zvláštnosť. Merkúr má sklon len asi pol stupňa ku rovni obežnej dráhy, čo je takmer 0, dokonca menej než Jupiter. Tá planéta takmer nemá sklon osy. Žiadne ročné obdobia, žiadne zmeny. Chcete vidieť Zem z Merkúru? Tu je. Len pár pixelov v hlbokom vesmírnom tme. Pred niekoľkými rokmi urobila sonda Messenger túto fotografiu. A práve v týchto pixeloch sme všetci my. Každý človek, ktorého poznáte. Všetci, čo kedy žili. No a teraz sa vráťme k objavu sondy, pretože od toho začína skutočné šialenstvo. Merkúr má magnetické pole. Samé o sebe to nevyzerá ako niečo výnimočné. Na Zemi ho máme tiež, ale u Merkúru by ho nemalo byť. Viete, magnetické pole je vytvárané dynamo efektom v rozstavenom jadre planéty. Na Zemi je jadro tekuté, pretože naša planéta sa rýchlo otáča a Mesiac ju ťahá gravitačnými silami, vytvárajúc trenie a teplo. Merkúr však nemá rýchle otáčanie, ani Mesiac. Jeho jadro malo dávno vychladnúť a zatuhnúť, no nestalo sa tak. Prečo? Pretože práve tá šialená, pretiahnutá dráha ho stále núti pohybovať sa. Keď sa Merkúr približuje k Slnku, gravitačná sila hviezdy ho viac stláča. Keď sa vzdialuje, uvoľňuje ho. A takto ide stále dokola ako na čerpacej pumpe. Toto trenie roztrháva vnútro planéty, udržiavať jadro tekuté a dynamo efekt aktívny. Pravda, jeho magnetické pole je slabé, len asi 1% toho zemského, no aj tak odkláňa významnú časť slnečného vetra. A tu je problém. Slnkový vietor je u Merkúru oveľa silnejší než u Zeme. Je bližšie k jeho zdroju a slabé magnetické pole mu nedokáže úplne odraziť. Magnetosféra Merkúru je stlačená k povrchu planéty, ako vyfúknutý balónik. U Zeme magnetosféra sa ťahne na vzdialenosť, ktorá je mnohokrát väčšia než priemer planéty. U Merkúru je stlačená na povrch, bojuje s náporom slnečnej búrky. A práve v tom vzniká jav, keď sa línie magnetického pola trhajú a znovu spájajú 100-krát častejšie než okolo Zeme. Magnetosféra Merkúru je neustále v pohybe. Neustále sa rozpadá a obnovuje pod údermi slnečného búrku. Vedci tiež objavili podivné výbuchy elektrónov s energiou v stovkách tisícov elektronvoltov. Tisíce takýchto udalostí. A zaujímavé je, že sa sústredili najmä v severnej pologuli, ktorá je bližšie k strane obrátenej k Slnku. Vedci stále úplne nechápu, čo to je. No úplne najviac ich šokovalo, keď Messenger začal analyzovať zloženie povrchu a exozenskej vrstvy. Merkúr je pokrytý lasaťky prvkami ako draslík, horčík, síra, sodík, chlór v oveľa väčších množstvách než ktorákoľvek iná planéta zemnej skupiny. Viac než Mesiac, viac než Mars. To bola úplná prekvapivá správa. Planéta, ktorá je priame vystavená Slnku, by mala stratiť všetky ľahké prvky už pred miliardami rokov. Mali by sa odparovať do vesmíru, no stále tam sú, vo veľkých množstvách. Tento fakt zničil mnohé teórie o vzniku slnečnej sústavy. Vítajte na kanáli Vesmírne záhady, kde vám Tomáš Blaho prináša fascinujúce vesmírne tajomstvá. Lajkujte a odoberajte kanál Vesmírne záhady, aby ste nezmeškali žiadne novinky. Merkúr sa ukázal byť podobný Marsu čo do zloženia prchavých látok, no nie na Zem alebo Venušu. Ako je to možné? A ešte sa zistilo, že draslík sa sústredí v severnej pologuli, zatiaľ čo na rovníku ho je menej. Prečo? Pretože na rovníku je teplejšie. Slnečné žiarenie odparuje draslík z povrchu. Odnáša ho do exosféry a ďalej do vesmíru. Exosféra Merkúru je zvláštny príbeh sama o sebe. Je nestabilná. Slnečný vietor neustále odfukuje častice z nej. Slnečné svetlo vytláča neutrálne atómy. Keby nebolo stáleho doplňania z povrchu, Merkúr by stratil svoju tzv. Poverčivú atmosféru pomerne rýchlo. No v exosfére sú prítomné vodík a helium, ktoré na povrchu nie sú. Odkiaľ pochádzajú? Zo Slnka. Slnečný vietor ich prináša a časť zostáva v exosfére na určitý čas. Messenger zachytil záber, na ktorom kalcium a horčík stekajú z nočnej strany planéty dlhým chvostom. Sodíkové jóny žiaria žltým svetlom, čo Merkúr robí podobným komete. Ak by ste stáli na Merkúri v noci a pozerali na oblohu, videli by ste slabé žlté svietenie, aké poznáme z mestských svetiel na Zemi. Lenže toto je žiarenie vlastnej planéty, ktorá uniká do vesmíru.
Tento chvost sa mení v závislosti od ročného obdobia. Keď je Merkur v strede vzdialenosti od Slnka, sodík je vypúšťaný najviac. A ešte jeden prekvapenie. V exosfére sa našli vodné pary. Voda na Merkúri je vo vzduchu. Mohla prísť s chvostami komét alebo sa odparovať zo snehových vrstiev v polárnych kráteroch. No je tam. Radioteleskop Arecibo na Zemi ešte pred príchodom Messengeru odhalil na poloh Merkúru výrazne odrazivé oblasti. Keď Messenger poslal svoje zábery, tieto oblasti sa dokonale zhodovali s oblastiami väčšnej tieňa na dne veľkých kráterov s ukrytým vodným ľadom na planéte. A ešte na Merkúri objavili zvláštne útvary nazývané dutiny. Táto vlastnosť je pre Merkúr unikátna. Ide o malé prepadliny roztrúsené po celej ploche. Vedci sa domnievajú, že ide o prchavé látky, ktoré sublimujú, teda prechádzajú z pevného do plynného stavu bez prechodu cez kvapalnú fázu. A ide o aktívny geologický proces. Tieto dutiny sú jedny z najmladších útvarov na planéte. Určite nie sú krátermi od meteoritov. Na Merkúri sa deje niečo práve teraz. Planéta sa mení priamo pred našimi očami. Vo všeobecnosti je na povrchu Merkúru oveľa viac stôp aktivity, než by sa dalo očakávať. Staré, vysušené prúdy lávy, znaky vulkanickej činnosti, krátery od mohutných asteroidov, ktoré zohriali povrch pri náraze a čo je prekvapivé, tenké previsy, jazvy od pomalého ochladzovania. Tieto previsy ukazujú, že Merkúr sa sťahuje. Podľa dát Messengeru sa planéta od jej vzniku zmenšila v priemere o 14 km. To je viac, než sa očakávalo. Planéta sa doslova krčí, ako jablko, ktoré vysychá na slnku. Všetky tieto objavy vzbudili u vedcov veľký záujem, no zvláštne je, že široká verejnosť o tom takmer nič nevie. Messenger spôsobil revolúciu v našom chápaní Merkúru, no väčšina ľudí o tejto misii ešte nepočula. Možno, keď v roku 2025 dorazí európska sonda Bepi Colomba, ľudia si konečne všimnú. Bepi Colomba je už na ceste a opakuje ten istý bláznivý kurz s preletmi okolo planéty. No poďme sa pozrieť do minulosti Merkúru. V časoch, keď bola planéta ešte horúca. Taká horúca, že vzniká dôležitá otázka. Čo sa deje, keď planéta taví? Pre Merkúr to nie je otázka len tak, pre nič za nič. Pri denných teplotách okolo 430 stupňov Celzia sa kamene a prach na povrchu Merkúru pečú pod pekelným žiarením, ktoré ich tlačí na hranicu ich pevnosti. Áno, Venuša je horúca vďaka svojej hustej atmosfére, no Merkúr je hneď za ňou v rebríčku pekelných svetov. A ten Merkúr, ktorého poznáme dnes, sa podstatne ochladil za miliardy rokov. Na jeho poloh je sneh a povrch je poznačený znameniami stláčania. No kedysi bol oveľa teplejší. Aký bol vtedy? Keď kameň dosiahne dostatočné teplo, jeho pevná štruktúra sa rozpadne a premení na viskóznu tekutinu zvanú magma. Jej viskozita je 10 až 100 000 krát väčšia než voda. Podobá sa na kečup a neodporúčam ho používať na polievanie jedla. V závislosti od druhu horniny sa magma tvorí pri teplote od 600 do 1600 stupňov. Aby Merkúr začal taviť, musel dosiahnuť aspoň tieto teploty. A dosiahol ich. Hoci láva je oveľa menej tekutá než voda, dokáže tiecť na veľké vzdialenosti. Je to preto, že jej povrch najskôr stvrdne, vytvárajúc izolačný povlak, ktorý chráni zvyšok magmy vo vnútri a umožňuje jej voľne tiecť. Ako to vieme? Stopami všade. Pozrite na kráter Rody Tady. Vedcom sa zdá, že je relatívne mladý. Má menej než miliardu rokov. Jeho steny sú dobre zachované. Dno je pomerne voľné od ďalších neskorších nárazov. Je veľký, má viac než 25 km v priemere. Všimli ste si, aké sú nerovné kopce okolo neho, zatiaľ čo vo vnútri je hladká rovina? Nie je to náhoda. Pôvodne bola aj jeho vnútorná časť taká nerovná ako okolitá krajina. Prečo sa však stala hladkou? Odpoveď je lava. Keď lava zostáva sama o sebe, snaží sa vytvoriť čo najrovnejší povrch. Presne ako voda v miske pod vplyvom gravitácie. To isté sa stalo aj tu. Asteroid narazil do povrchu planéty, kráter rýchlo zaplnila láva. Keď vychladla, vznikla tá známa hladká rovina. Odkiaľ sa táto lava vzala? Dve teórie. Prvá. Náraz meteoritom spustil pomalé vulkanické erupcie. Magma spod povrchu stúpala cez trhliny a vyplnila bazén. Druhá. Povrch vnútri krátera sa tak rozhoril od nárazu, že už aj tak horúca kamenná kôra prešva bodom topenia. Takáto lava sa nazýva nárazová rozstavená hmota. Pravdepodobne je pravda niekde uprostred. Kombinácia oboch procesov. Teraz, keď vieme, že hladkosť je znakom toku lávy,
Rýchlo chápeme, že mnoho ďalších kráterov na Merkúri bolo tiež vyplnených lávou. Pozrite na Ruskavela, kde trčia skalné útesy cez hladkú vrstvu lávy, alebo Copland, Polygnot či Rachmaninov. Rachmaninov je obzvlášť zaujímavý. Sú tu viditeľnejšie znaky lávy, ktorá vrie spod povrchu ku stredu krátera. Pozrite na tieto zvláštne vrásnité praskliny, tvoriace hrubé kruhy vo vnútri centrálneho krátera. Takéto praskliny signalizujú, že pomalé vyliatie magmy pretlačalo sa spod povrchu, rozbíjalo rovinu a následne ochladzovalo. Počas kolísania teplôt Merkúru sa stále opakujúce výbuchy a ochladzovania spôsobovali, že láva sa opäť a opäť tlačila von a túhla. To isté platí aj pre mnoho iných kráterov, kde strety s vesmírom vyvolali hlbokú sopečnú činnosť vo vnútri obalu planéty. No láva netekla len v kráteroch. Pozrite na údolie známe ako Anchovas. Tu sú jasné znaky toku hladkej lávy, tentoraz pohybujúcej sa ako rieka. Láva sa valila zo zvýšených miest dolu, až nakoniec vyústila do blízkeho jazera. Tieto prúdy zaplňali rozsiahle moria, pokrývali obrovské územia planéty a farbili ich do oranžova, čo dnes môžeme vidieť. Vedci začali tento charakteristický odtieň oranžovej považovať za spoľahlivý znak vulkanickej činnosti. A od toho sa začala formovať podrobnejšia predstava o podmienkach na ranom Merkúre. Táto predstava robí planétu ešte neprístupnejším miestom. Takéto oblasti, ako je tá na severovýchod od Rachmaninova, boli zrejme vytvorené vulkanickou aktivitou. Keď v roku 2015 pravateľ Messenger nad touto časťou urobil detailné snímky a zistil, že povrch je pokrytý tenkou vrstvou prachu. Pri bližšom skúmaní bolo jasné, že ide o vulkanický popol, ktorý musel strieľať ze sopiek a zakrývať okolitú krajinu. Vedci NASA porovnali tento popol s horiacím, žiarivým snehom. Takže by ste sa museli vysporiadať nielen s lávou pod nohami, ale aj s horiacím popolom padajúcim zo vzduchu. A to všetko v čase, keď boli sopky ešte pokojné. Posledným ukazovateľom vulkanickej činnosti na Merkúri sú výbuchy, ktoré boli tak ničivové, že celé kúsky planéty boli doslova vytrhnuté na povrch. Pozrite na tento kráter Navoj. Nie je to kráter od nárazu. Keď sa vytvorí na pevnom povrchu, ktorý nie je dostatočne horúci na tavenie, zvyčajne vznikne centrálna špica. Je to spôsobené tým, že keď sa steny krátera náhle odkryjú, gravitačne pôsobí na celý tento uvoľnený materiál, ktorý sa hrnie dole stenami čerstvého bazéna ku stredu. Tento materiál naberá rýchlosť a narazí do celého okolia, spôsobujúc zosuvy a skaly, ktoré sa pohybujú smerom hore. Podobný efekt je viditeľný, keď hodíte veľký kameň do vody. Voda v čerstvo vytvorených bazénoch sa snaží zaplniť priestor, no narazí na vodu na druhej strane a všetko sa odrazí hore v silnom sekundárnom výbuchu. No na rozdiel od vody, piesok a riedky materiál krátera sa nevyrovná, ale tvorí centrálnu špicu. Podľa úhla dopadu meteoritu môže byť táto špica buď úplne okrúhla alebo kopulovitá. No výstupná špica Navoj nie je ani jedno, ani druhé. Na základe toho vedci usúdili, že tento kráter nebol vytvorený nárazom. Namiesto toho ho vyrezal silou výbuchu sopečného erupcie. Pri priemere 66 km musela byť sila, ktorá ho vyrazila a rozmetala jeho zvyšky na kilometre, neobyčajne veľká. A takto vyzerá Merkúr. Padajúce meteóry zo neba rozbíjajú kamene na teploty, pri ktorých sa rozlieva lava. Sopky, ktoré vyvrhujú magmu, či už pomaly plnia krajinu, alebo ju zapálajú ohnivými riekami, alebo vydychujú horiaci popol, ktorý sa šíri vzduchom. Hoci atmosféra tam nebola, len husté, toxické plyny z výbuchov. A pôda, na ktorej by ste stáli, by sa mohla kedykoľvek vzrútiť pod vami. Také je to, keď planéta taví. Dnes je Merkúr pokojný. Ako môžeme usudzovať, už nemá aktívne sopky. No slnko stále hreje jeho povrch, no zúrivosť, ktorá tam kedysi búrlila, je utíšená. Napriek tomu všetkému je na planéte stále vidieť dôkazy o tom, čo sa kedysi dialo, zaznamenané v geologických vrstvách. Jazvy, ktoré rozprávajú príbeh drskej minulosti. Keď niečo dosiahne takú úroveň, že je takmer nemožné to dosiahnuť, ako Merkúr, je mimoriadne ťažké ho študovať. To je jeden z dôvodov, prečo boli v histórii iba dve hlavné misie na Merkúr a jedna je ešte na ceste. Mariner 10 v roku 74, Messenger v roku 2011 a Bepi Colomba, ktorá má prísť 25. Z týchto dvoch predchádzajúcich misií len Messenger sa dostal na obežnú dráhu okolo Merkúru, a teda jedinou, ktorá nám poskytla detailné snímky povrchu planéty zblízka. A čo je na tom najzaujímavejšie,
Niektoré útvary, ktoré sme videli na povrchu, zostávajú stále nevyriešenými záhadami aj po viac ako 10 rokoch. Zatiaľ čo iné nám dávajú náznaky o primitívnej sile, ktorá formovala rannú slnečnú sústavu. Takže poďme zakončiť pohľadom na niektoré z týchto tajomstiev a útvarov a pokúsme sa nájsť na ne odpoveď. Keď sa pozeráte na povrch Merkúru, prvé, čo vám padne do oka, je jeho farba. Farba Merkúru nie je úplne jednoliata. Je posiata škrabancami a škornami od šedého, krémového a béžového odtieňa s miestami svetlejších škvrn a liniek. Predpokladá sa, že tieto tmavé oblasti ukazujú na vysokú koncentráciu grafitu, toho istého materiálu, z ktorého sa robia ceruzky. Svetlejšie miesta, o tých si ešte povieme. Okrem toho ste pravdepodobne zaznamenali krátery. Rovnako ako Luna, aj Merkúr je posiatý krátermi, pretože staré kousky vesmírneho odpadu vrazili do nechránenej planéty s približne rovnomerným rozložením. Tieto krátery ponúkajú fascinujúci pohľad na drsnú históriu planéty. Môžete odhadnúť, ako starý je kráter, podľa toho, ako ostré sú jeho okraje. Ostré a presné okraje pravdepodobne predstavujú oveľa mladšie krátery, zatiaľ čo staršie, nerovnejšie okraje, ktoré mali viac času na eróziu, pôsobiacimi prirodzenými procesmi na planéte, sú znakom ich staršej histórie. Občas sa stáva, že na rovnaké miesto dopadnú asteroidy viackrát, čím vznikajú prekrývajúce sa krátery rôzneho veku, ako napríklad na týchto miestach. No práve v rozdieloch medzi týmito starými a novými krátmi nachádzame prvé zaujímavé náznaky o povrchu Merkúra. Ide o dynamickú súčasnú lokalitu. Hoci na planéte nie je skutočná atmosféra, ktorá by spôsobila zvetrávanie, ako si ho predstavujeme, je jasné, že povrch planéty sa na astronomickej škále časov neustále mení. Ako už bolo spomenuté, Merkúr sa ochladzuje a s tým, ako sa to deje, sa jeho povrch zmršťuje do kilometrových previsov. No povrch Merkúra sa nielenže vrásni, ale aj vyhladzuje. V jednom z kráterov je viditeľný dôkaz zosuvu pôdy. Približne 90% steny krátera si zachovalo svoj tvar, no zvyšných 70% sa pošmyklo hlbšie do dna krátera, odlomilo sa od okraja pod vlastnou váhou. Vedci nie sú celkom istí, prečo sa to stalo práve len na časti krátera a nie na celom jeho obvode. Základ, najmä v spodnom pravom rohu, je pevný ako skala, čo môže súvisieť s uhlom, pod ktorým dopadol impaktor, no presne to nevieme. A to je jedna z vecí, ktorá na Merkúre stále fascinuje. Je tu ešte toľko, čo je potrebné objaviť. Ešte jedno zaujímavé javy. Vo svojich videách o mesiaci som spomínal krátery alebo lúčové systémy. Tieto pavúčie línie, vychádzajúce z určitých kráterov, sú tiež výraznou súčasťou povrchu Merkúra. Niektoré sa tiahnu viac ako 400 km. Ich svetlejšia farba je znakom toho, že materiál vyvrhnutý spod povrchu planéty je menej bohatý na grafit alebo má iné chemické zloženie ako povrch vystavený slnečnému žiareniu. Vedeli ste však, že vedci dlhé roky nedokázali vysvetliť, ako tieto pavúčie línie vznikli? Pri testovaní rôznych hmotností, štruktúr terénu a rýchlosti dopadov nedokázali tieto vzory v laboratórnych podmienkach reprodukovať. Čokoľvek skúšali, materiál, ktorý vyvrhovali, sa vždy vrátil späť nadol v kruhovom pohybe, nie v tenkých pavúčích líniách. Vedci sa nad tým zamýšľali celé roky, no zdá sa, že tajomstvo je teraz vyriešené. V roku 2018 vedec menom Tapan Sabhuvala prezeral internet a zistil, že skupina študentov dokázala reprodukovať vzor pavúčich liniek krátery. Bol nadšený, no zároveň zmetený. Prečo sa mu podarilo to, čo iní vedci nedokázali? Zaujímavé je, že si uvedomil, že išlo o príklad toho, ako boli vedci príliš opatrní. Pred vykonaním experimentov v laboratóriu vždy pripravovali terén, vyrovnávali piesok, do ktorého ich testovaný asteroid dopadával. Študenti však tento krok vynechali a ponechali si nerovný povrch. Neskôr sa ukázalo, že práve táto nerozrobená nerovnosť bola kľúčom k formovaniu týchto liniek. Krátery a ich húčové systémy nezávisia od rýchlosti dopadu či uhla dopadu. Zaujíma ich iba tvar povrchu a jeho nerovnosť. Poznať spôsob, akým sa tieto línie tvoria, nám otvára oči vo veľkosti niektorých dopadov, ktoré zasiahli Merkúr v minulosti. Pamätáte, ako som spomínal, že niektoré z týchto lúčových systémov sa tiahnu viac ako 400 km? A to boli len tie menšie. Stačí sa pozrieť na lúčový systém krátera, známeho ako Hokusai. Tieto lúče museli vzniknúť neuveriteľným dopadom, pretože ich línie sa takmer úplne obkúžia okolo povrchu Merkúra, ktorý má mimochodom obvod viac ako 15 000 km. A hoci nie sú tak veľké,
Lúčový systém krátera DBC pokrýva viac ako 1000 kilometrov. Aj na Mesiaci existujú lúčové systémy, no väčšinou sú menšie. Jednou z najvýraznejších vizuálnych črt Merkúra sú práve tie obrovské lúčové systémy, ktoré nám ukazujú, že jedným z hlavných tvorivých procesov, ktoré definujú jeho jedinečný povrch, sú mimoriadne silné bombardovanie. Vzhľadom na to, že Slnko je tak blízko, objekty zachytené v jeho silnej gravitačnej príťažlivosti dopadali na Merkúr s oveľa väčšou silou, než akú by dokázal sám vyvinúť svojou gravitáciou. Gravitačná príťažlivosť Merkúra je tak slabá v porovnaní so Slnkom, že často nedokáže zachytiť objekty ako svoje mesiace. Preletia okolo neho. Preto je návšteva Merkúra veľmi náročná pre kozmonautické sondy. No to neznamená, že Merkúr nemôže zastaviť taký objekt, aby nesmeroval priamo ku Slnku. Stačí mu zablokovať ho svojim telom. No toto vysvetlenie nedokáže úplne objasniť posledný tvorivý útvar. Pozrite sa na jeden z najzaujímavejších kráterov na Merkúri, Apollodor a okolitý Pantén Fosse. Na prvý pohľad sa môže zdať, že v kráteri Apollodor nie je nič zvláštne. Áno, tieto praskliny, rozbiehajúce sa od stredu, sú trochu neobvyklé. Máme tu niekoľko zvláštnych vlastností. Začnime tým, že praskliny a susediace radiálne trhliny majú podivnú podobnosť s rozbitým sklom. Sklo praská práve takým spôsobom kvôli svojmu pevnému, no krehkému charakteru. Ako ste videli, väčšina iných kráterov na Merkúri neukazuje tento vzor. Kôra Merkúra zvyčajne nepraská. Namiesto toho sa rozprskáva v lúčových systémoch alebo vytvára úplne kruhové krátery. To zodpovedá mäkšej štruktúre materiálu. Piesok pri dopade nepraská. Nevidíme takéto praskanie nikde inde na planéte, čo jasne naznačuje, že niečo sa s povrchom stalo. Mohla byť kôra Merkúra v čase dopadu obzvlášť studená a pevná, čo ju urobilo krehkejšou. Nočné teploty na Merkúri môžu klesnúť až na minus 1,80 stupňov Celzia. No ak je to pravda, prečo sa to nestalo na iných miestach? Minimálne polovicu dopadov by mala zasiahnuť nočná strana planéty. Pri bližšom pohľade na kráter Apollodor si všimneme ešte niečo zvláštnejšie. Tento kráter nie je úplným stredom dopadu, hoci je veľmi blízko a v skutočnosti sa nezhoduje s jeho stredom. To môže naznačovať, že kráter Apollodor a pavúčie praskliny Pantén Fosse nie sú priamym dôsledkom toho istého dopadu. Čo ak tento jav spôsobila niečo iné, čo bolo len neskôr zasiahnuté asteroidom v jeho blízkosti, no mimo jeho stred? A ak áno, čo spôsobilo Pantén Fosse? Zaujímavé je, že stále nevieme. Zjavne niečo vytvorilo tento tvar rozbitého skla, no nezanechalo žiadny kráter. Mohlo by to znamenať, že ide o výsledok niečoho, čo sa tlačilo nahor zo spodku. Niečoho veľkého, čo spôsobilo náhlu vulkanickú aktivitu, prudko vystrelilo hore a roztrvlo kôru? To je len moja hypotéza. Povrch Merkúra je stále plný tajomstiev, ktoré čakajú na objavenie a neustále pribúdajú ďalšie zaujímavé zistenia vďaka rozvoju vedy. Keď bude v roku 2025 na planéte pristávať kozmická loď Bepi Colomba, začne podrobnejšie skúmať jej magnetosféru, exosféru a geológiu, vrátanie jej zloženia. No dovtedy budú vedci pokračovať v štúdiu dát, ktoré máme. Momentálne Merkúr prežije v žiare slnečného žiarenia vypálený na miliardy rokov a pravdepodobne ešte mnoho ďalších. Hoci je jeho prostredie mimoriadne nehostinné, jeho odolnosť a krása, ktorú mu dávajú zarezané krátery, je nezmazateľná. Možno raz odhalíme všetko, čo je možné vedieť o prvej planéte slnečnej sústavy. No tento deň ešte nenastal. Napriek tomu, že je to najosvetlenejšia planéta v našej sústave, stále je tu veľa vecí, ktoré čakajú na objavenie. A vieš čo? Čím viac sa o Merkúri dozvedáme, tým jasnejšie je, že táto malá, spálená, kovová planéta nie je len obyčajná skala vo vesmíre. Je to živý dôkaz prežitia. Miesto, kde Slnko ide odzadu, kde sa ľad nachádza vedľa horúčavy, kde planéta milióny razy tavená a znovu zmršťovaná. Je to svet plný tajomstiev, ktoré ešte len začíname odhaľovať. Svet, ktorý prežil všetko, čo na neho mohlo spadnúť v mladom slnečnom systéme a odolal. A najzáhadnejšie je, že sme zatiaľ len poškrabali jeho povrch. Bepi Colomba je už na ceste. O niekoľko rokov budeme vedieť ešte viac, odhaľovať ďalšie záhady a objavovať nové tajomstvá. Merkúr. Ďakujeme, že ste sledovali vesmírne záhady. Nezabudnite odoberať a tešíme sa na vás v ďalších videách.